ukázali, že je to kvalitné družstvo, dobre trénované, majú tam výborné somatotypy, vôbec všetky tieto české družstva majú somatotypy veľmi dobré a z toho môžu poskladať veľmi dobré reprezentačné družstvo. Nebol to ľahký zápas, ja som očakával, že to bude ťažký zápas. Samozrejme, chceli sme ho vyhrať, lebo teraz my musíme každý zápas vyhrať, keď ešte chceme vyhrať VHL. Takže z toho hľadiska možno tam tá nejaká taká nervozita tých hráčov bola. Nebol som so všetkým spokojný, ako sme hrali. A hlavne zo začiatku sme sa ťahali. Tam sme vedeli, že majú dobrú spojku na tej ľavej spojke a mali sme sa na ňu vysúvať. Väčšinou sme na ňu nevysunuli, potom nám tam dávala goly. Bedničková podala dobrý výkon. V mnohých prípadoch sa nám podarilo ubraniť, ale ukázala za svoju kvality, že v mnohých prípadoch individuálne činnosti má veľmi dobre zvládnuté a dala nám tam tiež jeden na jedné góly. Snažili sme sa hrať rýchlo, vedeli, že super mal ťažký náročný program a chceli sme hrať dobre dole s tým, aby sme fyzicky v podstate ich dostali pod tlak. Myslím si, že to sa nám podarilo, že sme využívali každú možnosť na rýchly protiútok. Škoda, že veľa šanci sme nepremenili, keď doma ich brankárka podala pomerne dobrý výkon. Tam urobili sme dosť technických chýb, na môj vkus, tam bolo 12 technických chýb, ja neviem, možno 6-7 zahodených čistých. Takže hovorím, nie každá hráčka podala svoj optimálny výkon, ale s tým, že sme vyhrali a kolektív, samozrejme som s víťazstvom spokojný.